Vítajte, milí priatelia, pri ďalšej časti nášho operného týždenníka, ktorý každý týždeň pripravujeme so Stanom Trnovským. Preto ti, Stanu, prajem pekný deň. Ahoj, vítaj. Ahoj Jarka, pozdravujem teba aj našich hostí. Áno, dobre hovoríš, pretože dnes máme dvoch hostí. Dnes sa budeme rozprávať o zaujímavej inscenácii, ktorú pripravilo Košické štátne divadlo, konkrétne opera štátneho divadla. Preto tu máme aj riaditeľa opery štátneho divadla v Košiciach, Rolanda Tota. Roland, vitajte, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A máme tu hlavného predstaviteľa Schubertovej Winterreise, a teda Zimnej cesty, lebo to je hlavná téma nášho dnešného stretnutia. Máme tu Pavla Bršlika, takže tešíme sa, že ste si našli čas pre nás a vitajte opäť po dlhšej dobe u nás v opernom týždenníku. Videnia, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme za to, že vás tu môžeme opäť vidieť, že máme takého nášho skvelého speváka teraz doma a že teda sa podieľa na domácich inscenáciách, takže o tom bude samozrejme reč. Ja viem, že vás to možno veľmi neteší, že ste doma, že ste mohli byť hoci kde inde, ale nevadí. Vďaka Bohu za to, že vás tu máme a že sa môžete podieľať teda na zaujímavých projektoch. Stano, poďme ale na úvod možno jednou vetou, pretože svet opery, napriek tomu, že vyzerá, že sa zastavil, tak tie ľudské osudy sú také, ako sú. Takže čo sa udialo počas tohto týždňa? Už veľa sa toho neudialo, nové premiéry neboli, bohužiaľ, aspoň nie tu v našom priestore. Sme naozaj teraz asi na vrchole celej tejto krízy, trvá to už rok, je to naozaj veľmi dlho, ale ako hovoríš, sú nové udalosti a minulý týždeň sme sa dozvedeli, že zomrel dlhoročný hudobný riaditeľ Metropolitnej opery James Levine. Zomrel už 9. marca, ale vlastne až myslím viac ako po týždni prišla oficiálna správa o tomto. A Jamesa Levina iste mnohí posluchači a diváci poznajú, pretože bol viac ako 40 rokov riaditeľom, hudobným riaditeľom Metky. Poznajú ho z prenosov najmä, zo záznamov z Metropolitnej opery. Je to veľmi zaujímavé. Stal sa riaditeľom v roku 1974 a bol to človek naozaj veľmi univerzálny, ktorý bol schopný hrať od Mozarta cez taliansku operu až po Wagnera. A práve v tomto čase, v tomto koronovom čase, keď Metka nám vlastne každý deň dáva nejaký streaming, nejakú operu k dispozícii, tak sme ho tam mohli opäť vidieť. Videli sme ho od mladých čias, od tých 70-tých, 80-tých rokov, cez jeho vrcholné diela, ktoré dirigoval v 90-tých, až po v podstate posledné roky, kedy už bol veľmi chorý, dirigoval z vozíka, je to naozaj, bol to taký smutný pohľad, ale ešte smutnejší bol jeho odchod v roku 2017, keď ho dobehla jeho minulosť a jeho aféry, ktoré súvisia s MeToo. Nechceme to tu iste rozoberať. A odvtedy žil vlastne v ústraní a zomrel ako osamelý muž. Je to vlastne veľký príbeh, ale aj smutný príbeh. Možno, že sa niekedy ešte k nemu budeme môcť vrátiť. Ak dovolíš, že využijem teraz nášho hostia, opýtam sa ho, Pavel, vy ste mali šťastie na stretnutie s Jamesom Levinom? Ja som mal šťastie, keď som bol v Metke, párkrát som ho stretol na chodbe, ale bohužiaľ produkcia Giovanniho, ktorú mal dirigovať so mnou, tak tam bol už značne ten jeho zdravotný stav poznačený a on rušil každé druhé predstavenie, aj celú tú produkciu vlastne Giovanniho musel zrušiť. Tak bohužiaľ som na scéne profesionálne s ním nemal tú čest, lebo naozaj ako ja som vyrastal na jeho nahrávkach a na všetkých tých DVDčkách a na tom všetkom. Čiže to som veľmi ľutoval, že som nemal s takým hudobným velikánom, čo túto šťastie niečo robiť. Dobre, poďme do Košíc, pretože 22. marca uvidíme na portáli Návštevník online inscenovaný piesňový cyklus Zimná cesta od Franca Schuberta. Práve vás uvidíme teda vo vašej interpretácii tento piesňový cyklus. Tak ideme sa pýtať
šéfa opery do štátneho divadla do Košíc a ideme sa pýtať na to, ako sa zrodila táto myšlienka. My vieme, že vy ste mali samozrejme veľké ambície aj s pani Gruberovou, aj s Robertom Daverom a tak ďalej. Tá Winterize bola v plánoch, alebo jednoducho tak je život a priniesol Pavla Bršlika Winterize do Košíc? Áno, myslím si, že táto doba sa môže vyznačovať alebo môžeme charakterizovať túto dobu, že je to doba flexibility a adaptácie. A tak ako my sme plánovali sezónu v auguste, kedy nové vedenie nastúpilo do Košíc, vôbec sme netušili, čo bude na konci sezóny alebo čo bude počas sezóny. Mali sme veľké plány s Roberto Devere, aj máme pripravenú túto operu, ale už bez pani Gruberovej, ktorá vystúpila z tejto produkcie, ale musím povedať, že možno táto produkcia Roberta Devereho je aj naša nejaká ako keby múza, pretože vlastne sám Pavol Bršlík pozná veľmi dobre túto operu a aj s pani Gruberovou, tuším, v Zürichu vystupovali. A keďže nemáme pani Gruberovú, tak osud nám dožičil túto možnosť s našim úžasným, výnimočným svetovým tenoristom Pavlom Bršlíkom natočiť Winterize. Musím povedať, že naozaj je to veľká, veľká vec, pretože Pavlov kalendár je plný, mal byť nedávno v Paríži, v týchto chvíľach mal byť v Mníchove. A keď sme natočili v Košiciach Winterize, tak som sa naozaj okolo seba pozeral do toho divadla, že či naozaj sedíme v Košiciach. Nedávno premiéroval iný piesňový cyklus od Janačka, Zápisníky zmizelého. Ja som to videl cez stream. Ani som vtedy netušil, že sa nám za 2 týždne podarí takáto možnosť, takže chcem sa poďakovať Pálovi za túto spoločnú ideu a takisto Robertovi Pechancovi, ktorý sprevádzal Pála Bršlíka počas nahrávky. Finalizujeme v týchto chvíľach nahrávku a práve to pôjde online a veľmi sa teším, že slovenské publikum, ale aj svetové publikum si môže pozrieť online, pretože Návštevník online je otvorený pre celý svet a teším sa veľmi, ako dopadla táto naša prvá profesionálna spolupráca a dúfam, že nie posledná. Pán Bršlík, vy ste už niekedy spievali v Košiciach pred pandémiou? Ja som bol ako študent, alebo začínajúci spevák som spieval v Košiciach. To už je strašne dávno, tam sme robili produkciu Nabuka. Tam som robil postavu Izmaela, ale to bolo naozaj že veľmi, veľmi dávno. Ja si pamätám, že som tam išiel vlákom, to je jediné, čo si pamätám. A strašne tmavé javisko. A potom po rokoch prísť do toho istého divadla, do toho vlastne, do toho klenotu, to divadlo je nádherné. Celá tá architektúra, Košice celkovo, akože sú veľmi pekné mesto. Hlavne sú tam veľmi dobrí ľudia. Ja som rád, že to Winterize, že to klaplo tak, ako to klaplo, lebo keď sme išli práve s Robom Pechancom, s mojim klaviristom, sme sedeli v aute z Mníchova po tom streame, čo sme mali toho Janačka, tak hovorím, že ja by som si ešte raz niekedy zaspieval, že rád tú zimnú cestu, a však je zima, v lete zimná cesta nemá nejaký veľký zmysel, tak skúsme napísať do Košíc, možno, že budú chcieť, lebo však Košice sú prakticky, aj veľmi chválim, jediné divadlo na Slovensku, ktoré nejako online funguje, aj však aj Malakov sa vysielal online, aj myslím si, že je to veľmi obdivuhodné, pretože väčšina divadiel sa snaží prejsť na takúto formu, keďže nemôžu priniesť diváka do hľadiska, tak sa snažia oni priniesť divákovi do obývačky alebo na ten screen počítaču. Ale tak vznikla táto myšlienka tak narýchlo v aute a som rád, že prakticky 2 týždne po tom nápade sme zosúladili nejako dátumy, aj keď teraz tej korone, tak tých dátumov je skôr, ale kým sa pripravil celý ten tým a kým sa tak rozmýšľalo, že čo, o čom by to mohlo byť, tak za pár dní potom sme sedeli v Košiciach a teda ja som stal a klaplo to, to som veľmi rád. Niečo sme už počuli z toho, čo všetko z vašich plánov muselo teda zmiznúť, aké ste mali kalendár a tak ďalej, ale myslím, že by sme sa mohli teda konkrétne venovať tomu Schubertovi a tejto piesňovej tvorbe. Tak Stano, máme pripraveno niečo? Niečo si si vymyslel, pripravil na Pála Bršlíka a ideme teda trošku bližšie k Schubertovi? Tak zimná cesta Winterize Franca Schuberta patrí naozaj k vrcholom tohto žánru piesni a málo kto si vlastne na to aj trúfne. Čo je zaujímavé, spievali to veľkí speváci v minulosti ako Dietrich Fischer-Dieskau, možno mnohí poznajú nahrávky
Hermann Prey, to boli baritóni. Mezzosoprány to spievali často, ale mnoho ľudí nevie, že vlastne tá pôvodná verzia je napísaná pre tenor. A tých tenorov ku podivu nebolo až tak veľa. Ja by som sa chcel spýtať Pala, že ako on k tomu pristupoval z hľadiska interpreta, keď si vôbec začal rozmýšľať nad tým, že budeš robiť túto zimnú cestu, mal si nejaký vzor nejakého interpreta, ktorý ťa ovplyvnil alebo ktorého si obzvlášť rád počúval? Boli to v minulosti mená ako Peter Schreier alebo v súčasnosti takej blízkej minulosti Mark Padmore, ešte vo väčšej minulosti Peter Anders. Je to množstvo mien. Ako si k tomu pristupoval vôbec a čo pre teba znamená pieseň ako žáner? Tak ono, ja som mal veľký rešpekt pred zimnou cestou už tým, že naozaj ten cyklus je vrcholom, myslím si, Schubertovo celého diela. Ono, Winterreise je náročná pre tenor tým, že leží tak, ako leží, keďže sa premiérovala v 19. storočí, vtedy bol ten nechcem povedať systém, ale tá spevácka technika, povedzme, nazvime to takto, úplne niekde inde a spievalo sa, nie že ináč, ale nebolo to tak, ako je to dnes. A čiže tí tenory, ladenie bolo nižšie, všetko bolo také komornejšie, čiže tento cyklus, tak ako vznikol, bol salónová hudba. Schubert, vieme o ňom, že on predvádzal svoje diela hlavne známym, že proste sadli si na pohár vína a on predviedol s nejakým spevákom všetky tieto cyklusy. A takto je napísaný aj tento cyklus, že celá tá tónovosť sa to pohybuje veľmi nízko. Čiže kto očakáva vysoké tóny a vysoké nejaké vyvrcholenia, tak sa možno sklame, ale je to hlavne o tej intimite. A ja som dlho čakal, kým som sa k tomu nejako vnútorne dostal. Cyklus je tak emocionálne exponovaný, že väčšinou mladší speváci ho dokážu technicky zaspievať, ale nedajú tom to vnútorné do toho. Ja som, preto som dlho čakal, lebo ja som sa cítil technicky na to zdatný, ale nebol som hotový na to vnútorne. Lebo naozaj, keď som to ešte naštudoval, tak ja som mesiace sa tým zaoberal, čítal som knihy a počúval nahrávky a tak ma to vtiahlo, že normálne som dostal na pár mesiacov depresiu a stále som mal v ušiach nejakú smutnú pieseň z toho cyklu. To môžem potvrdiť. Ja sa zaoberám tým, že prekladám tie piesne teraz a je to naozaj niečo. Mali by sme možno ešte povedať, že vznikli tieto piesne na básne nemeckého básnika Wilhelma Müllera. A je to naozaj niečo, čo človeka dostane. Úplne ho to vtiahne dnu. Takže potrebuje potom istý čas asi zase, aby z toho vystúpil. Možno by som sa ešte spýtal, že či ten hlavný hrdina je pre teba mladý človek, ktorý jednoducho zažil nešťastnú lásku, alebo je to nejaká vyššia metafora na ľudský život. Vieme, že aj Wilhelm Müller, ktorý napísal básne, zomrel mladý, aj Schubert vlastne písal v posledných rokoch života tento svoj cyklus a vedel, že zomiera. Je ten hlavný hrdina teda jednoducho nešťastne zamilovaný mladík, alebo je to skôr outsider v ľudskej spoločnosti? No ja si ani nemyslím, že tam je nejaká otázka veku, že či je to pán v rokoch, alebo či to je mladý muž. Je to hlavne nepochopený človek, ktorý sám môže byť, môžete mať priateľov, môžete byť také slniečko niekedy, ale môžete sa cítiť aj napriek tomu sám. Čiže tu vidíme to celý ten... Müller aj Schubert sa dali tak dokopy, že vlastne tieto dve povahy a tie nepochopené duše sa spojili a až do jednej. A vytvoril sa jeden krásny celok, teda krásny v úvodzovkách, lebo
to utrpenie a tá samota a ten žiaľ a to nepochopenie sa dalo do krásneho celku v tomto prípade. Mne zaujíma tá forma, ktorú Košice zvolili pre tú interpretáciu, lebo hovoríme o scenickom výraze, ktorý uvidíme v rámci tohto piesňového cyklu. Takže prečo táto forma v Košiciach? Ja som raz videl už dávnejšie, keď som nejakú produkciu v Paríži robil predstavenie, kde bol tie zhodou okolnosti zápisník zmizel Janačka a v druhej polovici bola práve Winterreise so Simonom Kinsideom a tiež to bolo scenicky urobené. Robila sa mi za choreografiu Trisha Brown. Bolo to akože baletné číslo a bol tam spevák a klavír s tým, že Simon Kinsey, tým, že jeho manželka je baletka, čiže on bol veľmi dobre vkomponovaný pohybovo tiež do tej produkcie a veľmi ma to oslovilo. A keď som rozmýšľal nad tým, že keď už prišiel na rad tento cyklus u mňa, tak som si povedal, že raz by som chcel spraviť tento cyklus tak nejako poloscenicky, pohybovo, lebo človek síce je na scéne pri klavíri stojí, má ten smoking alebo oblek a je to také veľce formálne. Ale keď je človek v tom kostýme, my sme v tomto prípade brali akože civil, pretože to môže byť tento cyklus, nie, podľa mňa môžeme urobiť aj dobovo, ale hlavne je to aj z dnešnej doby. Čiže človek, ja som sa cítil voľnejší, cítil som sa ako chalan proste, alebo muž v dobrých rokoch, poviem sám na seba, ktorý putuje tým prázdnom, tým proste životom a pýta sa, že či to všetko má zmysel. A preto to aj zapadlo do tej covidovej doby, podľa mňa, lebo veľa umelcov, bohužiaľ, sa pýta, že či toto roky robili niečo a teraz absolútne stratila tá ich práca, ten ich pot a to všetko, čo do toho dali, nejaký zmysel. No tak preto sme zvolili aj túto formu toho, lebo ako veľa sa tam na tom hrať nedá, pretože ani by som do toho nedával veľké scény alebo proste nejaké veľkú výpravu, pretože tým pádom, tým, že je to také intimné a také vnútorné, by to stratilo na tej intimite. Roland, pohľad priamo znútra ma zaujíma, pohľad ako opery na túto inscenáciu? Ja som bol veľmi prekvapený a veľmi, veľmi sa mi páčila práve aj Janačková, ako keby, alebo teda z Bayerische Staatsoper, ten piesňový cyklus, čo Robert Techanec s Pavlom Bršlíkom urobili a v Košiciach sme zvolili tiež, ako hovoril Pavel, redukovanú verziu, ako není tam veľa vecí, ktoré sa tam stanú. Je to prázdne javisko, je tam zo pár stoličiek. Videoprojekciou sme sa snažili, ale modernou formou dostať diváka do nejakej zimnej nálady, ale je tam to naozaj slovo dôležité putovanie a Pavol putoval po celom javisku, ako prešiel kompletne celé javisko v rôznych náladách, ako niekedy je tam pieseň o kvetoch, niekedy je tam pieseň o verklikárovi, potom je to Lindenbaum strom. Myslím si, že je to veľmi zaujímavo urobené. Anton Korenči, režisér, to poňal redukovanie a napriek tomu, myslím si, že pre diváka je to atraktívne si to pozrieť v televízii, pretože ten cyklus je naozaj veľmi dlhý, ako keď sa na to pozrieme, je to 24 piesní, ktoré sú rôzne, v rôznych atmosférach napísané. A diváci si majú zapnúť podľa mňa ten televízor a pozrieť si to, pretože podarilo sa podľa mňa niečo veľmi, veľmi pekné, ako natočiť práve tej pandémii, kedy je všetko také smutné a opustené a dúfam, že vieme naplniť ako touto krásou, ako tieto dni. Ešte sa opýtam, ja viem, že v tomto období vám zamestnáva myseľ vám predstaviteľom divadiel na Slovensku, ale nielen na Slovensku, hlavne kvalitná technika, aby ste mali naozaj fantasticky skvelý technický záznam.
Uvažuje povedzme vedenie aj nad tým, že Pavla Bršlíka uvidíme aj naživo v Košiciach. Aké je vlastne uvažovanie v súčasnosti? Aké sú limity uvažovania? A kedy uvidíme vlastne zimnú cestu? A či vôbec áno naživo v Košiciach? Alebo je to len záznam a vybavené? Priznám sa, ja by som bol možno najradšej, keby, tak ako Pavel povedal, otvorili sa divadlá, hrali tam orchestre a už to ladenie tam bolo. A v tom momente, kedy toto nastane, už Pavel Bršlík nebude na Slovensku. Takže ja som realista a viem, že vlastne tam čakajú veľké scény, ako či to bude Paríž, alebo Zürich, alebo Drážďany, alebo Metka. A máme vytvorený tento projekt. Keď si nájde Pavel čas, tak budeme radi, ale takisto som povedal v tom jednom rozhovore, že moji priatelia z MIPI a z Budapešťanskej opery ako mi vyvolávali, že ako je to možné, že my ho tu máme, ale je to asi štandardom týchto covidových dní, že domáci speváci sú v tej krajine, odkiaľ pochádzajú, pretože veď sa nedá cestovať, nič sa nedá robiť. Takže Pavel Bršlík sedí doma ako na Slovensku a sme radi, že je v Košiciach. Piotr Bečala je asi niekde v Polsku. Anna stále ako netrebko vystupuje v Rusku. Je to jednoducho lokalizované teraz. Sme naozaj, nechcem povedať slovo, už sme národní umelci, ale teraz vytvárame niečo aj pre tento slovenský národ. A ja musím povedať, že ten COVID priniesol možno jednu príležitosť a to je to, že my môžeme cez tieto online projekty aj divadla, ako je Košice, nejakým spôsobom otvoriť pre väčšie publikum, ako ten online priestor, totiž to je oveľa väčší. A keď máme otvorené divadlo, tak nám prichádzajú ľudia z Košíc alebo z blízkeho okolia. A práve takéto projekty pomáhajú nám aj zviditeľniť Košice. Veď v Interrise s Pavlom Bršlíkom, keď som posielal môjmu kamarátovi Manuelovi Brugovi do Die Welt z Nemecka, tak len pozeral na to, že čo my robíme. Takže toto my berieme ako príležitosť. Ale priznám sa, rád sa vrátim do tých starých dní, kedy na takýchto prvotriednych spevákov budeme musieť čakať. Nech sa to stane a my si počkáme na Pala Bršlíka a uvidíme, čo sa ešte dá vytvoriť spolu. Už mi príde taká zbytočná otázka, keď sa stále pýtame našich hostí. A čo si myslíte, kedy budete spievať a kde budete spievať? Už mi to príde úplne, sa cítim, že sme sa tak zaciklili v tejto otázke, lebo odpoveď nemá ani z nás štyroch, ktorí tu teraz sedíme a bavíme sa. A tak ja sa vás opýtam, ako sa máte, pán Bršlík? Ja sa mám vynikajúce. Už keby bolo teplejšie, už bežím na záhradu, ale ešte tam v tej našej doline, kde máme záhradu, tak tam ešte zima, tam ešte ľad, takže teším sa na to slnko a keď vyrašia tie tulipány a tie pomaličky, tie stromy začnú rašiť nové výhonky, tak to, na to sa teším. Čiže chápem to tak správne, že vy ste vlastne už to proste celé prijali jednoducho, prehodili ste tú výhybku, berete život taký, aký je a jednoducho idete a sledujete to, čo sa deje a jednoducho je to tak. Ono ináč sa to ani brať nedá, pretože keď si zoberiem, tak večer idem spať s jednou informáciou, ráno sa zobudím a je úplne nejaká iná informácia. To nie je len u nás na Slovensku, ale hlavne v tých divadlách proste človek nikdy nevie, pár dní pred začatím produkcie musia zrušiť, pretože tie nariadenia vlád sú také, aké sú. Čiže ja som si už za ten rok, už to trvá vyše roka teraz, zvykol, že treba brať veci, aké sú a netreba sa moc tešiť v tejto situácii na produkcie, na kolegov, na divadlo, na to ladenie orchestra, na ten divadelný vzduch, ale musím to zobrať tak, ako to je a tak to beriem. Ale hovorí sa, že tá jeseň by už mala byť lepšia, teda buďme všetci optimisti. Tak nám niečo prezradíte z vášho kalendára, čo tam už vidíte? No, viete, to je tiež tak. Ten kalendár je síce plný, ale je to síce čierne na bielom, ale potom príde pani korona a zahlasí, že nie, ešte ostaňme doma. Čiže kalendári by som mal začať oficiálne v máji, v polovičke mája, produkciu Nápoja lásky v Drážďanoch, potom mal by som byť v Mníchove, potom cez leto tiež Mníchovský operný festival, august je dovolenka, voľno, záhrada. September, október je Hamburg, Onegin, potom by mala byť, na budúcu sezónu by mala byť nová Traviata v SND. Čiže uvidíme, že či to vyjde. No a takto z hlavy vám už nepoviem ďalej. Lebo naučil som sa v korone, som sa naučil neplánovať dopredu.
Dobre, ďakujeme za traviatu, aspoň ste nahradili tlačové oddelenie Slovenského národného divadla, niečo sme sa dozvedeli, ale poďme do Košíc, poďme do štátneho divadla v Košiciach. Zaujímavé, čo ste vy boli schopní vlastne v tomto čase pandémie urobiť, pretože my samozrejme vieme, že Winterize nie je absolútne novinkou ani prvotinou pre návštevník online vo vašom prípade, takže čím ste vy dokázali naplniť tento rok zatiaľ? Teraz, keď matematicky nad tým rozmýšľam, tak naozaj Winterize je náš 9. projekt online, ale musím povedať, že v spolupráci samozrejme s Činohrou a s Baletom my sme pripravili ako keby covidové projekty, ktoré spájajú tri súbory. To bol Mahler, vlastne, kde sa uskutočnil naozaj taký prvý náš ako projekt Mažostvo v piesniach na hudbu Almia Gustava Mahlera. A musím povedať, že sa nám to naozaj podarilo a ďalej. Balet nedávno odpremieroval Malachova. Teraz v spolupráci s RTVS nahrali celovečerné dielo Nurejev. Práve teraz oslavoval by Nurejev, veľký tanečník, jubileum svoje. A Roberto Devereux sme pripravili. Teraz sa hovorí, že to sú projekty do šuflíka. My to máme celé hotové. Uskutočnili už kostýmové skúšky, svetelné skúšky. Takže dúfam, ak otvoria divadla a v apríli by sme mohli sa vrátiť umelci do divadiel, tak to natočíme pre online priestor. Následne by sme to v septembri odvysielali aj naživo. Tak snažili sme sa niečo robiť. Vždy to vychádzalo z toho, že nariadenia hovoria o tom, že 50 ľudí môžeme pustiť do divadiel, tak sme vytvárali komorné veci a reagujeme taktiež flexibilne na to, čo je možné, ako keď na jednej strane podporujeme samozrejme aj našich spevákov, ktorí sú v súbore a obsadzujeme ich do možno nových vecí, tak to bola napríklad Miroslava Haviliu, ktorá vôbec doteraz nespievala tak často koncerty, tak famozne zaspievala Mahlerovej symfónii Ulrichta jednu časť, ale taktiež sme veľmi radi, keď môžeme prizvať hostujúcich umelcov, pretože je to pre mňa veľmi dôležité byť solidárny aj s tými umelcami, ktorí nemajú istotu štátneho divadla. Takže takto sme mohli privítať mladých spevákov Jiřího Rajniša, Tatianu Hajzušovú a budeme to aj naďalej robiť. Vo svojej podstate divadlo robia umelci a aj naši košickí umelci chodia do českých divadiel hosťovať a takisto my budeme radi pozývať hosťujúcich umelcov z iných divadiel, či sú to ako umelci zo Slovenského národného divadla alebo blízkych Čiech, alebo aj samozrejme zahraničných umelcov. Každý čaká samozrejme na to, ako keď sa otvoria divadla, ale vy viete veľmi dobre, pred rokom ste odštartovali operný týždenník a sa hovorilo, že v apríli budeme už mať otvorené divadla a priklope na dvere a musíme stále ešte čakať. Ja dúfam, že od septembra sa to nejakým spôsobom zlepší tá situácia a spoločnosť už bude bezpečná a toto celé skončí. Ešte možno na záver otázka na Pala Bršlíka. Je toto aj príležitosť, aj čas, okrem toho, že chodíte do záhradky, venovať sa povedzme doplňaniu repertoára, povedzme venovať sa nejakému ďalšiemu autorovi, ktorý robil zásadné piesňové cykly? Tých nôt mám na klavíri, notového materiálu mám na klavíri dosť, že čo by som sa mal alebo chcel naučiť. Len ja som niekto, ktorý potrebuje taký push, že proste mám termín, do ktorého mám stihnúť sa niečo naučiť, tak vtedy sa to učím. A keď ako nevidím niečo, že čo ma vyslovene pritiahne k tomu, tak je to ťažšie. Je to naozaj ťažšie sa dať nejako prinútiť sa v úvodzovkách a učiť sa niečo nové. Ale tak pozerám si veci a snažím sa nevyjsť z cviku, pretože ďalšia katastrofa bude, keď všetkých potom naraz otvoria divadla všetkých týchto spevákov, ktorí vyše roka nespievali. Lebo ja môžem povedať, že ešte ja mám to šťastie, že som počas tej pandémie naozaj pár tých projektov urobil, ale sú kolegovia, ktorí vôbec akože neotvorili ústa vyše roka a to je... My sme ako atleti, že ako náhle prestaneme cvičiť, prestaneme behávať, tak tie svaly to pocítia, to fyzično, to telo to pocíti a až to bude veľký problém, si myslím, pre veľa spevákov, ktorí vyšli z cviku, tak povediac. Tak uvidíme. No, nové projekty necháme potom, keď budú nové. Dobre, tak vás pozveme potom opäť do operného týždenníka. A viete, čo sa nebudem ani osobne stretávať, aj keď bude dobre. My už takto. Dobre.
Dobre, Stano, tak čo povieš, môžeme to možno aj uzavrieť, aby sme teda počiarkli na záver ešte raz to, že na návštevníkovi online môžeme vidieť teda novú inscenáciu, ktorú pripravilo Štátne divadlo v Košiciach. Je to piesňový cyklus od Franca Schuberta Zimná cesta. Ešte chceme niečo, Stano, dodať? Alebo... Ja by som povedal možno, že to bude veľmi konkrétne v pondelok 22. marca, v deň vysielania na Rádiu Devín tohto programu, takže kto má záujem, môže večer o 8 hodine si nainštalovať a zapnúť tento program. Myslím, že to naozaj stojí za to. Tak, presne tak. Dobre, takže myslím, že všetky informácie sme povedali, takže dnes ďakujeme za opäť toto milé kultúrne stretnutie uprostred tejto nekultúrnej doby. Bol tu s nami Pavol Bršlík. Ďakujeme pekne. Ďakujem veľmi pekne aj vám a ostaňte zdraví a vidíme sa, dúfam, čoskoro. Napodobne, bol tu s nami riaditeľ opery Štátneho divadla v Košiciach, Roland Todt. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. No a Stano, aj tebe ďakujem a teším sa opäť na budúce. Maj sa pekne, dovidenia. Ďakujem aj ja, dovidenia. Dovidenia. Seine Zweige rauschten, als riefen sie mir zu. Komm hier zu mir, Geselle, hier findest du deine Ruhe. Die kalten Winden bliesen mir grad. Chladný a sivý vietor vrhá sa na strom. Otria sa holými konármi. Pútnikovi strháva klobúk. A mizne milá vidina dávnych, šťastných dní. Pavol Bršlík a Robert Pechanec v Schubertovej Zimnej ceste. Premiéra 22. marca 2021 o 20. hodine na návštevník.online.